Zdravím vás tuto teraz, vítajte pri mojom druhom videi. Pepíko! Pri mojom druhom videi. Dneska sme si tu pre vás pripravili dievčenský bunker. A som tu spolu s Pepkom. Čau Pepko. Pepko, to je meno známe skoro. Tak, počkajte, chvíľku otočím na tú druhú kameru, aby ste videli dievčenský bunker. Ktorý je mimochodom sprostý. No, pravda. A potom tu môžeme zase natáčať. Chvíľku, počkajte. Veľká súčasť tohto bunkru je táto nádherná šedá skala. Veľmi nádherná skala, vyrobená v roku 1921. To oni nám prepli. A druhá najväčšia súčasť je tento krásny papier, ktorý tu, ak by náhodou prišli nejakí votrelci, tak tu má aj dráty, aby sa na tom zabili. A tento strom, a ten strom, a ten, a ten, a ten. A to je celý ich pekný bunker. A vraj, že tu majú mať záchody. Počkaj, ukážem ich. Peťo, nečúraj tam. Dobre, nečúral som to, len sledoval, aby ste... Takže tento bunker je dievčenský. a šitný. Dobre, takže toto môže byť. Koniec tohto videa. Buď dajte like alebo odber a čaute. Ale dislike nedávajte, prosím. Hej, to vážne nechceme. Toto je moje druhé video a chcem, aby som mal nejaké odberateľov a lajky. Tak, čaute. Bá!